Neviem, tu ukazujú kokotov, jak kývu hlavami jeden z rozdievať hlavu. Chlapci, než takéto pité, to ja môžem. A ja... Pozor na to, lebo ja už predsebutujem. Kľudne, ja som zrovna doma celý plech, takže tu nás to nezastaviť, ale môžeš. Okay. No te mueres, por favor. Por favor, no te quedes. Ay. Nemá kým, ale...